Takže ahojte zase všetci. Dneska ideme si zase zahrať Brawl Stars. Ja som samozrejme z Koky, som vám zabudol povedať. Videl. A zase máme hostia, teda Maxika. Vítajte. A dneska si zahráme zase Brawl Stars. Dajme teraz shoutouty, lebo to sa nám tak nestihlo. Chceli sme také video, tak vidieť. Taký jeden short. Tak, akého si dávaš brawlera? Ja si nechám. Tak ešte raz. Poďme. To video koľko chceš, aby malo? Neviem. To je jedno. To je niekedy. To už budú 2 videá na tom kanále. A hlavne dávajte lajky a odbery. Dávajte odber pískovi. Nezabudnite si tam dať aj zvonček, aby ste videli všetky nové videá, ktoré prídu. Odporúčam vám si dať ten zvonček, lebo keď už bude viac natáčať Cookies, tak bude veľa videí vydávať a dobrých. No, takže si dajte zvonček na jeho. A na môj tiež môžete, ak chcete. Nestačí odber. Ja nepotrebujem zvonček. Dobre, som ale predsa aj tady. zvonček je dobrý. No aj zvonček. Lebo ti vyjdú nové videá. 3, 2, 1. Veľký špatný. Ja som videl veľkého špatného. Poď dáš to Edgara. Mám, ak náhodou, tak hypercharge. 3, 2, 1. Ale nie. To na čo si spravil, prosím. Neviem, to som ani ja nevedel, že robím. A mám hypercharge. No, nabijem si ultinu. Oh my gosh. Oh my gosh, it's so crazy. On má už 2000. Okay, druhé miesto to. Oh my gosh, it's so crazy. Play again. Takže, veľký špatný. No, takže ideme hrať druhú hru. Oficiálne. To by si dával Dynamite na Gold 2. No, ja neviem. Takže. Ja normálne, že to viem dať doslova skoro cez stenu. No to je divné. Veľký špatný. Au. No tak to sme dopadli, no. Hej. Omylom som si ho dal lobby. Čo sa mi o chvíľu odomkne tuto? Nie, tohto hlupáka nechcem. Tak si daj Serge. Tak tohto možno. A Spike ani. Ale prečo Spike? Máš iba 237 pohárikov na Spike? Dobre. Mipo? To je dobré. Tak možno aj nemám tú sobie poverku, tak hej. No, takže teraz... 7000 den. No teraz, ak chcete vedieť, toto nie je moje video, len to chcem oznámiť, že s inými youtubermi budem točiť Brawl Stars, ale sám nebudem. Už 3 časti som si ustanovil a to už mám.
No, to je dobrý naozaj. Si ho musím čo najviac vypredovať a vieš, Toto neviem, či stihnem dať. veľký špatný. Čo je také zaujímavé na tom? Ale ja mám málo HP. Ty máš náhodou dosť veľa HP. Ale ja mám veľa HP. Tak, ty si dobrý. Ešte Ďakujem za 5 uznanie. tímov. To tak ešte dlho. No, ešte hej. No nie, nemá také dobré osky, aby som bojoval s ním. Neutekajte, nebuďte bojkovia. Ja hovorím. To je ale damage, riadny. No hej. Mane ten oheň mal dosť veľký damage. Aspoň dačo. Iného, lebo mi to není dodaj si to Surge. Žužu. Nedám si Beu. Môžeš. Alebo Larryho a Laru, či čo sú to. Bel máš na 4. Ja som čo si dal po. Tak daj si Lolu. No, dobre. Mi pa. Really? Žužu. Je tak aspoň upgrade toho Lowryho. Už som ich upgradeol kúsok, alebo nie? Na jednu. Nemám na to, ale... Máš na to celkom. Ale teraz málo ľudí hraje. Dobre. No. Non-stop hraje tak do Brawl Stars. To nie je bez prestania. Keď vypnú server, nikto nehraje. Sigma, tak to sa to volá Sigma. Sigma. No na blízko není ten skin dobrý. A na blízko není ten skin dobrý. A Edgar normálne strelí. Aký skin, Brawler? Tak. Ja ti hovorím, že si máš dať Mortisa. Oni sú rozhádaní, kúkni. Daj si Mortisa alebo Surge. Nie, Mortisa nie. Surge radšej. Ale nie tu, moja výslovnosť je taká dobrá. No to je. Chválim svoj život veľmi. A dám si tohto. Ja si dám El Primo. El Primo! It's best. Aby sme mali wasabi power, tak dáme túto pekne toto. Tak dáme. Aby sme mali, ale aby sme mali wasabi powerky. To máme iba na knockoute. A ešte na... Počkaj. No, tam sú... Tam máš... Tam keď si ich ideš vyberať, tak tam máš tam máš ten taký štvorček. Je to teraz na Gamekrabe, Hodzone, Knockoute, Samurai Smashi a Onihante ešte v tom onom. Nemáme... Rozprávaš tak dlho. Že tak dlho rozprávaš. No sorry. Nevadí, daj rdi. Ale ja sa snažím. Rdi. Ja sa snažím. Rdi. Ale ja sa snažím. Vyhrať. Ja sa snažím tam dať to ready. Hej. No, tak výborné. Tak výborné. Aha, no teraz som dal ready. Výborne. No a sme v hre. V hre? Hej? Ja tam ešte nie som. No, tak ja neviem. A hrám tam aj ja? A hra bot za teba. Dobre. Dobre, bot porazil tohto. Dobre. Bot porazil Búla. No, prehrali sme. No, dobre. Ešte Bibi zostala, tá zabila toto. Ty tam nie si? Nie ešte. Mne to teraz seklo. Máš Wi-Fi. Dobre, tak som. Ale nie. No, tak to sme teda dopadli, no.
sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A nielen na môj kanál, ale aj Maxikov kanál, takže na dneska asi teda všetko, no. Takže čaute. Ak ste si toto video užili, tak dajte like a odber na toto video.